Tuším sa mi niečo zachytilo v zobáku. Buď taký dobrý. Ja viem, že nie som žiadny sympatiák, ale kedysi som bol dosť obletovaný. Hviezda. Svetlo. Kamera. Akcia. Mal som úspech, štýl a aj prachy. Bol som star, hej, bol som taký. Teraz som zlý a zákerný, šírim strach. A som darebák. Všetko som mal v telke show, ženy tiež. A bol som kráľ. Vždy vpredu som stál. O slávu ma ale obral iný papagáj. A tak je som na zloduch, preto zlým som sa stál. Som veľký objav. Okolo mňa rozruch robia. Kto šíri takéto lži? Zotru vás umlčím. Nie, mne neuletíš. To si píš, ja som tvoj zlý sen. Si myslíš, že na mňa máš? Pre mňa si nula len. Si trúfaš, už sa mi zbiehajú sliny. Za moje viny pikajú vždy len tí iní. To bol on. Je to krutý vták. Na mňa nemá nic. Strašivý. A som záškodník, viem, som šialený. Som zvrátený, ja nemám zásady. A to sa nezmení. A preto hovorím vám. Hej, vtáky, hovorím vám. Mám s vami úžasný plán. Poviem vám, čo príde. Sklapnite, ticho. Mám solo. Trpieť bude každý z vás. Hej, strašné sny. Toto nebolo cool. Dešivé, ale nie cool.